No, keď už telko prosíte, našlo by sa ešte jedno apartmá, že ste to vy. Dajte občanku a je to. Darovaná žiarovčička teda zapôsobila. Vec sa však zvrtla úplne iným smerom. No čo ste, hluchí? No či co? Hovorím pekne, dajte občanský preukaz. Ale milá pani, veď... Hovorím, nech dá občanku a môže ísť drichmat. Však sa na ho pozrite, to potrebuje najvác. Občanské preukazaca? Co to bola? To mi nepoznala. Mi u nás rozosnávala podľa Žiarovcicka. A to vy ste zobrala, milá hotela. Ja ti dám hotel a ty strašidlo jedno. Tu máš zadu snasnutý lakomec, ale naposledy ti povedám, naval občansky, lebo vás dám vyviesť. Milá pani, poženiem vec vyššie. Pre mňa, za mňa je na tú Venušu, ne je to jedno. No tak bude to. Slovaka. Keby bola vedela, vymšela by Praha. No vidím, že po dobrodky to nejde. Pišta! Nuro! A potom sa stalo to, čoho sme sa najviac báli. Pribehli dvaja statní pracovníci hotela a milého mimozemšťana odviedli na bok, kde ho kompletne rozobrali na malé súčiastky. Tri návštevy zväzmi stál v piatok 13. mája, presne o 17:35. Vystúpili z neho dvaja, zahnal som ich s Dunčom späť. Poza šopu vedľa studne hnali sme tie tvory čudné. Veď sa prosím pekne dopustili urážky. Prišli bez dokladov, no a bez fľašky. Prišli ako veľká voda. Keď neveríš, never. A hneď sa aj opýtali, je to Hong či Gemer? Rozložili veľké mapy. Kde sme, naši milí? A potom, či naozaj sa mäkčí dítiní lí. A hlavy mali ligotavé, s kovovými nosmi. Chceli vedieť, aký vlastne bol rok meru 8. Vôbec všetko chceli vedieť o ľude spod Tatier. Boli štíhli, ako by ich mala jedna mater. A čo nové pripravujú Šikula a Balek? Solovič mal 50. A čo píše Válek? Potom všetkým nadelili pekne po oštiepku. A hneď na to zanútili jednu našu krepku. Skoro dých nám vyrazili. A ja som aj s hýkou. Kto to počul? Poslať na zem takých odborníkov. Prileteli z veľkej diaľky. 500 som šuchol do obálky. A môj výkrik preťal atmosféru. Nebojte sa, kamaráti. Berú. Ufoni. Jednej letnej noci Hanka tuho spala. Tuho spala, jojoj, krásne sny ju pália. Tu sa do ľúbenia manžel priberá a Hanka mu šepne meno frajera. Trápna záležitosť prešla celkom hladko. Ba dokonca, jojoj, ľúbili sa sladko. Ten frajer sa totiž, prezradím to hneď, volal ABPR 3/5. Jednej letnej noci, a veď to už viete, tak to chodí na tom šírom Božom svete. Nemôže sa manžel hnevať na Hanku, že mu dáke vzorce šepká zo spánku. Nemôže sa manžel hnevať na Hanku, že mu dáke vzorce šepká zo spánku. Vesmír. Aj ten vesmír plný ufov iste nie je bez tartifov. Poznanie. Múdrym ide o poznanie, no a hlúpym o uznanie.
Robot uvidí múr, ani to ním nehne. A vôbec sa hlavou nerozbehne. Čo si bude ničiť kontakty ako ty? Počítače, počítače, pri vás srdce zlostne skáče. Srdce skáče, duša kvíli, ej, vy nie ste dobré víly. Ťažko na vás pekne rovno, nepríjmete ani halier. Ťažko na vás poza bučky, veď nemáte ani rúčky. Ťažko na vás so Silvánom, nepijete vínom dánom. Ťažko na vás hoci s Benkom, ťažko s Tuzexovým Benkom. Ťažko na vás s malou chatkou a v tej chatke s peknou Katkou. Ťažko na vás veru ťažko s dobre upečenou kačkou. Nie ste z Brezna ani z Kútov, rodáka vám nie je ľúto. Ťažko na vás s piesňou v hrudi, ľudský cit vás zrejme nudí. Počítate iba svoje, počítate ako stroje. Nepoznáte ani brata, ej, veď vám to niekto zráta. A s tým sotva počítate, počítače moje zlaté. Sklamali ste dôveru, tak šup s vami do zberu. Dobrý deň vám všetkým, ktorí napäto sedíte pri rozhlasových prijímačoch. Iste si všetci spolu so mnou kladiete otázku, čo sa deje? Prečo sme ešte nevzlietli? Áno, vážení priatelia, presne pred 3 mesiacmi mala vzlietnúť naša prvá kozmická loď Varuj 1 z kozmického centra Paždi dobrej nádeje neďaleko Poník. Mala, ale nevzlietla. A preto sa pýtame, prečo? Veď sa len pozrime na reakcie našich astronautov, ktorí už 3 mesiace čakajú v nedalekom Salaši na hodinu H. Na otázku, ako sa cítia, nám odpovedali. Nemluvím, vzduch je pekný, Žinčica též, ale niekedy sa mi zdá, že ani nejsem astronaut. 3 mesiace tu už sedzí medzi ovcama, k tému všetkému v kombinézi. Nevíte si ani predstaviť, jak je v tom svinstve horko. Aká je asi príčina oneskoreného štartu našej rakety? Na to sme sa opýtali druhého z našich astronautov. Astronaut Ján Môcik je moje meno. Od detstva som sa túžil stať astronautom, Jánom Môcikom. Kým iní behali za dievčatami, stvárali pestvá, ja som sedel v stodole a čítal Denikena, Sklodovskú aj Curie. Preklínam také detstvo. Fuj. Sami, vážení poslucháči, počujete, že nálada vesmírnych orlov nie je práve najlepšia. O nič lepšia však nie je ani u nich doma. Zašli sme za manželkou prvého astronauta, ktorý sa nám v návale rozčúlenia zabudol predstaviť a opýtali sme sa, aká je situácia v rodine. Zuzana Chrobáková osobne. Povím vám na rovinu, sme z toho všetci nervózni. Najprv sme boli strašne nervózni, co s ním bude, keď odletí. Na včil sme nervózni, že ešte neodlecel. Takto človek ani neví, na čem je. Strechu je treba opraviť, zezelý mít na rínek a mne treba, už som aj byla dohodnutá se susedem, že vypomôže, ale takto nemám to srdce a pán Bůh ví, co v tých ponikoch robí. Poďte na Slivovicu, pán redaktor. Zaujímavý názor iste predniesie aj manželka druhého astronauta, pani Môciková, ktorú sme zastihli na hojdacom kresle s tranzistorom v ruke. Dovoľte, aby som to upresnila. Nie som manželka, ale priateľka Jána Môcika. Manželka je v kuchyni drhne dlášku. Ja mám dnes voľno. Aby som vám pravdu povedala, nie sme nervózne. Aspoň si všetci traja oddychneme. Veď aj on musí mať chudák toho dosť. Nech mu tie poniky padnú na užitok. A keď nebodaj vzlietne, budeme obe hľadieť do neba. Celé šťastné, že je to práve náš muž. Náš Janko, o ktorom bude hovoriť celý národ. Pravda, ak vôbec vzlietnú. Situácia je vážna. Celý svet sa na nás pozerá a čaká, čo budeme robiť. 3 mesiace útrap. Vieme, v čom je príčina?
Zašli sme za tým najpovolanejším, riaditeľom kozmického centra Pažiť dobrej nádeje, diplomovaným inžinierom Timotejom Pobehom. Kandidát vied Timotej Pobeh sedel vo svojej kancelárii, neprítomným pohľadom hľadel pred seba. Na riadiacom pulte vôkol neho svietilo množstvo tlačidiel s nápisom Stop. Ruky Timoteja Pobeha blúdili po tlačítkach a kedy tedy jedno stisli. Chcete vedieť príčinu? Pozrite sa na tento pult, súdruh reportér. Vidíte dobre, je na ňom najmenej 10 tlačidiel s nápisom Stop, ale ani jedno s nápisom Štart. A so stopom sa ťažko štartuje. Nie sú štartovacie tlačidlá. A kde sú? To keby sme vedeli. Ale je to v ľuďoch. Na vine podnik, nebudem ho menovať, ktorý nám omylom vydodal samé stop tlačidlá. Naopak do Lichtensteinska vydodal iba štartovacie. A prosím, tamojší kolegovia, astronauti sa už plné 3 mesiace nemôžu zastaviť. A pomaly, ale iste sa stávajú umelou obežnicou našej krásnej modrej planéty. Ale hovorím, je to v ľuďoch. Je vôbec nejaké východisko, súdruh Pobeh? Je, súdruh reportér. A síce zrušiť kozmický výskum. Ale ako potom budeme vyzerať pred celým svetom? Žiaci si už nacvičili oslavnú pieseň Leď na Šineckú hviezdám. Naši umelci už napísali niekoľko pôsobivých básní. Vydali sme sériu známok a trčíme na zemi. Videl toto Boh, súdruh reportér? No, teda lúčime sa s riaditeľom Pobehom a rýchlo prepájame na dočasné bydlisko našich hrdinov na Salaž nedaleko Poník. Haló, Poníky, hláste sa, tu centrum. Hlásime sa, a to peknou pesničkou o hrdosti. Pod kriváňom dziny stojí stará krčma. Pod chvíľou v nej takto prosí, krčma nepokrčma. Ale ja keď do nej vôjdem, nezavolám rata. Čo som za tie roky prepil, ťažko niekto zráta. Prepil som v nej 4 voly, jajže Bože, či to bolí. Prepil som v nej plod aj husy, keď sa pije, tak sa musí. Prepil som v nej verece raží, veď raž toľko nezaváži. Prepil som v nej nové gate, nahý ležím pri agáte. Prepil som v nej svoju biedu, zapálenku zo seketu. Všeličo som prepil, len nie svoju hrdosť. Na tú, keď mi siahnu, hneď zavolám prdosť. Tu ja neprepijem, ale na ňu pijem. A takto si hrdo, hej, pod kriváňom žijem.